Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia Slovensky. Táto séria je určená pre všetkých, ktorí majú radi samotu a učenie. Samota podporuje kreativitu a produktivitu. Sme v časti úplné rozhodovanie, čiže venujeme sa podmienke ak inak. Ak je podmienka splnená, vykonaj nejakú činnosť, inak urob niečo iné. Pretože tá podmienka, ak inak, sa vykonáva iba raz, musíme to vložiť do nejakého cyklu. Buď do cyklu pokiaľ, alebo do cyklu opakuj. Čaká nás teda level v časti úplné rozhodovanie a meno toho levelu je Diamanty na žltej. Už názov nám hovorí, že na žltej pôjdeme doľava. Použijeme ten klasický cyklus, dokiaľ je farba rôzna od modrej, pretože cieľ má modrú farbu, tam sa chceme zastaviť a podmienka ak inak. Ak bude farba žltá, meníme to na rovná sa, žltá, tak budeme letieť smerom doľava. Vďaka tej podmienke sa dostaneme až sem, na čierne poličko, lebo tu je farba pozadia žltá, tak letíme až sem a keď bude čierna, čiže inak, budeme letieť smerom doprava. Opäť sa dostaneme až sem a tak by sme sa mali dostať až do cieľa, takže inak letíme vpravo. Môžeme si to spustiť a presne tak, dostávame sa až na čierne poličko a potom letíme vpravo. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.